Ahoj Janko, ja som doktor Mundi a toto je odkaz pre teba. Veľmi si cením, že si komentoval túto moju výzvu, hej, že robí sa to inak. No, každý človek to robí presne tak, ako to najlepšie vie urobiť, hej, čiže aj ja to tak robím a zároveň by som ti chcel povedať, že aj ty to tak robíš. Takže nevraví sa, niečo pre teba urobím, dám ti nájsť, ale musíš to a to. Proste buď dáš video a ak to bude zaujímavé, tak ani pochvala ťa neminie, alebo chceš dostať dopredu a samozrejme všetci sa v takom prípade na to. 3 bodky. Takže kedy točíme? No, točíme vtedy, keď budeme mať dostatočný obsah na to, aby sme sa zorganizovali a išli točiť. Hej, a na to, aby sme sa zorganizovali, potrebujeme vytvoriť akúsi tvorivú skupinu. Takže ja ťa srdečne pozývam do našej tvorivej skupiny. Ak máš teda záujem dávať spätnú väzbu na naše videá konštruktívnym spôsobom a v podstate učiť sa ako konštruktívne dávať kritiku, jeden veľký dar pre ľudí, ktorí majú takú životnú skúsenosť ako ty, už len nájsť tú vhodnú formu. Ja sa ti ešte chcem poďakovať za tieto selfie sticky, ktoré si sponzorsky daroval do našej YouTubeovej akadémie a chcem povedať, že si ťa veľmi vážim. Ahoj, pozdravím ťa, doktor Mundi.